ďalšou politickou stranou, ktorá si vyžrebovala do volieb číslo 3, je strana Demokratickej ľavice. Nevyslala zástupcu a preto poprosím o predstavenie ich voleného programu. Sa páči. Strana Demokratickej ľavice má ľavicový program, kde je niekoľko jasných sľubov, napríklad každý rok vytvoriť cca 50 000 pracovných miest a 80 000 verejnoprospešných prác a podstatným spôsobom zmieriť mieru nezamestnanosti. Nie je tam už ale špecifikované, že ako tieto pracovné miesta vytvoriť a skade zobrať financovanie, ako zabezpečiť, aby tieto 10 000 ľudí robili niečo rozumné. Takisto chcú zaviesť daňový bonus pre zamestnávateľov, ktorí vytvoria nové pracovné miesto pre dlhodobo nezamestnaných absolventov škôl a občanov nad 50 rokov. Začať komplexne riešiť problematiku rómskych občanov spracovávaním nového programu. Základom riešenia musí byť práca a pracovné návyky. A rodinné prídavky podmieniť pravidelnou školskou dochádzkou. V tom prvom tiež chýba nejaký extra technický popis. Chcú zrušiť systém financovania škôl podľa počtu prijatých žiakov a nahradiť ho novým, spravodlivejším na základe skutočných potrieb, bez nejakého bližšieho popisu. A veľkú pozornosť chcú samozrejme venovať strednému odbornému školstvu a učiteľskému školstvu ako súčasti stredných škôl, ktorých prestíž v poslednom období poklesla. To bolo zhruba zhrnutie programu strany Demokratickej ľavice.